Dobrý deň, pán Dozin. Aké máte rád auta, alebo aké sa vám páči, aké typy? Mne sa páčia všetky moje auta. Ja od 90. roku nepredávam jedno auto, ktoré mám. Mám našťastie takú možnosť, že si to môžem odložiť, ale každé auto z 90. roku je schopno prevádzky, rád s tým jazdím. Ja proste mám k autu vzťah, akože to nie je len niečo, čo si človek ako dnes kúpi iPhone a za pol roka si kúpi ďalší iPhone. Nadobudol som svojim autom vzťah, mám rád prakticky všetky auta, pretože mi to všetko pripomína aj vôňu, aj zvuk, ako sa zatvárajú a otvárajú sa dvery. Ako neviem, či sa to dnes vôbec nosí. Ja mám rád auta, ktoré nepípajú, ktoré nemajú navigáciu, ktoré ničem nevyrušujú. Že potrebujete si zapnúť mozog a nie navigáciu, keď si sadnete za volant. Že vy si sami dosledujete, kde je ten zadný blatník, kde je ten ľavý blatník, predný a tak.